Pekne. Ako ten tvoj syn zahrávku? Tá blána, ďakujú. Pekná, pekná. No daj už toho úta, nedá, zase nedotiahol. Keď ho faulujem, už nemôže dať koš. Bože môj. To je aký pravidlo. To, tak nás to učili. Keď už fauluješ pod košem, už nesmie dať koš. Klasicky, když šel do dvoj, tak to tak musel dať ruku na mesto. Alebo ho nejde. Pekne. Pekne. Hej, tá, zaspal. Nefauluj! Ježišmária!